Našla som ťa tu v objatí s tvojou bývalou a ty hovoríš, že ste zaspali? Presne viem, o čo sa tu snažíš, ale ty prehráš, Eda. Ja budem mať, čo mi patrí, neboj sa. Ty si to chcel a prehral si. Na budúce si to radšej rozmyslí. Veľmi trpím a zabezpečím, aby Serkan videl, že trpím. Čo to je? Moja výpoveď. Prijatá. Láska na prenájom. Dnes o 20:30 na Doma a 8 častí v predstihu na Vojo.